Nás, Bratislavčanov, nikto nemá rád. Vraj sme namyslení a stále hovoríme ne. Som Matúš Valo, som Bratislavčan a pripravil som pre vás 25 zaručených znakov, podľa ktorých spoznáte skutočného Bratislavčana. Nevie zaparkovať. Vie zaparkovať. Rád cestuje. Nerád cestuje. Nemá rád zimu. Nemá rád leto. Nemá rád jar. Nemá rád jeseň. Miluje psov. Neznáša psíčkarov. Má rád ľudí. Nemá rád ľudí. Chce platiť. Chce platiť kartou. Zvykol si na zápchy. Zvykol si na chodcov. Nezvykol si na sneh. Má rád sviatky. Nemá rád sviatky. Neznáša sviatky v Rakúsku. Nebojí sa turistov. Nebojí sa domácich. Bojí sa domácej. Rád odíde. Rád sa vráti. Bratislavčania, moji ľudia.